Pred samotným stvorením existovalo 5 singularít. A na to sa veľkým treskom zrodil vesmír. Zvyšky týchto singularít boli skuté v supermocné ingoty, kamene mechatroniky. Študentom fakulty elektrotechniky a informatiky sa podarilo získať všetkých 5 kameňov. Kameň mechaniky, informatiky, kameň elektroniky, automatizácie a aj dlho stratený kameň inteligentných technológií. Nie všetko však vyšlo podľa ich plánu. Podarí sa našim hrdinom vrátiť svojich stratených kolegov späť? Transmission online. Stones destroyed. Computing time jump model. Time jump model successful.
Activating protocol 8. Moderná mechatronika spája informatiku, automatizáciu, mechaniku a elektronické systémy do jedného celku. Dušou mechatroniky sú inteligentné technológie. Do 30. apríla sa hlásime na študijný program Automobilová mechatronika. Spoznaj nové študijné zameranie, inteligentné technológie a systémy.